Tak, čuleky si musím nastavit toto. Tak. Krabicu s náradím. Musím dát sem bokem. Tak, či? Ukaž. Dajme tomu. Aha, počkat, pozor, jsem zabudol. Peňáze. Petr, ďakujem. Na kamerku do toho nového krásneho DAPE. DAPE? Do toho DAPE? Petr. Ďakujem veľmi pekne za donate do toho nového DP. Takže takto si to pomenoval, že mám depo, hej? Pekné, dobre. To som sa dožil, no. Depo. Ujo, Paťo má depo. Petr. ...252,77, 38%. Koľko? 13 dní ešte. O 13 dní mám pol storočie. Dobre, ne? To môže byť, že... To by šlo. Čiže ja to dám dole, lebo mi to bude tahať. Mám závažie. Dať nejak tak.